aj napokon Petrik nedosiahol, je to asistencia. Ten puk by asi neprišiel až za bránkovú čiaru. V každom prípade vyhrávame 8-2, je to už debakel Norov. A myslím si, že aj Martinovi Revajovi je jedno, že dal to ten sen. Presne tak, ale treba povedať, že ten puk ozaj bol zbrzdený norským brankárom a Horanský ho doťukol ľahko do jeho siete. Už to máme ešte raz. Revaj získal ten puk pri mantineli, išiel na oskoziska, vo výseči streckej napriahol, ten puk pomaly išiel, ale ozaj tuto z horného pola už sme videli, že asi by nemal takú prudkosť, aby prešiel a Horanský polahky ho už doklepol do siete. 8-2, 5 minút a 7 sekúnd pred koncom, teraz už môžeme povedať asi zápasu. Povedali sme na začiatku stretnutia, že brankári sú slabinou norského týmu a teraz sme to mohli vidieť aj v tejto tretine. Tie puky prechádzajú brankárovi popod chrániče, alebo ide príliš rýchlo do koliena, potom mu to tam zavesíme, prípadne si ho vytiahneme ideálnou prihrávkou. Výborne to zvládli naši hokejisti do 18 rokov a diváci tu v